Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďaľší diel podsérie ReactJS a Codiri. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižšia stredná, som v kapitole Háky a čaká ma tu level číslo 4, kde sa budeme zaoberať vstupným textom. Pomocou vlasov určíme nejaký defaultný vstupný text. Vidíme, že tu môže byť buď rodina, alebo nejaký chlapík. No a tento vstupný kód, tento vstupný text sa samozrejme môže zmeniť. Takže užívateľ napíše do toho textového pola iný text. Musíme použiť priamo deštrukciu, pretože ako vidíme, defaultný stav nastavujeme priamo na túto premennú. Nemôžeme tam dať props, ani takú vlastnosť vlastne nemáme. Takže defaultný text, vytvoríme si premennú text a funkciu setText. Tieto funkcie a tieto premenné sa používajú s tou preddefinovanou funkciou Reactu menom použi stav. Túto funkciu treba samozrejme naimportovať. Tú časť tu nemáme. Return. Vrátime textové pole. No a budeme sledovať zmenu. Musí tam byť čipková funkcia. Tu máme dve. A potrebujeme ten objekt udalosti. To je toto ečko. A nastavíme ten text na hodnotu, ktorú napíšeme. To je zobrazená hodnota. A ešte zobrazíme tú hodnotu aj pomimo toho textového pola, pretože používame tú premennú text. Otestujeme to. Očakávam konfety.